Domácu folklórnu skupinu Podzámočan vám netreba špeciálne predstavovať, ale v ich mene mám veľmi milú povinnosť spomenúť na tomto mieste pani Annu Parobkovú, ktorá sa v týchto dňoch dožíva krásneho životného jubilea. Členovia folklórnej skupiny jej chcú veľmi pekne poďakovať za to, že sa im stará o kroje, v ktorých vystupujú a že ju síce na javisku nevidno, ale práca jej šikovných rúk je viditeľná na deťoch i dospelých folkloristoch, ktorí reprezentujú Podzánčok a jeho folklórne tradície v blízkom i vzdialenom okolí. Milej tete Parobkovej chceme k narodeninám popriať veľa zdravia, radosti a pevnú ruku a ostrý zrak pri jej krásnom vyšívaní. Veľmi pekne jej chceme poďakovať a dnešné vystúpenie jej z celého srdca venujeme. Zároveň kyticu jej náš folklórny súbor dopraví domov. Jaj, mamičko, mamko moja, čo ja mám urobiť? Když ja mám frajerku, kamaráta zabiť. Když ja mám frajerku, kamaráta
teše na seba vrat. Ušlo te u pola kozara, ušlo te u pola kozara, pogląda materina kozara, pogląda materina kozara. Domacie mać moja na to stoi, domacie mać moja na to stoi. Vela zapitačo, tu mnie stoi, vela zapitačo, tu mnie stoi.